Zaujíma ťa, ako ľudia utrácajú a pracujú s peniazmi? Si na správnom mieste. Vítajte, priatelia, v našej sérii Prachy pod lupou. Ako utrácame? Kde sa pozrieme na vaše finančné zvyky a výdavky, či už ste zvedaví, ako iní hospodária s peniazmi, alebo hľadáte tipy na zlepšenie vlastného rozpočtu, ste na správnom mieste. Očakávajte úprimné hejty, praktické rady, príležitosť lepšie pochopiť vlastné financie. Môžeš si pritom spraviť svoje cvičenie finančné o tom, ako utrácaš a niečo viac sa pritom o sebe aj dozvedieť. Dnes si dáme priamy rozbor financií našeho klienta, ktorý sa nám ozval s tým, že nemôže ušetriť ani korunu. Ako to už tak býva, tak bude to z dôvodu nižších príjmov alebo zlých finančných návykov. Mám také tušenie, že to bude tá druhá varianta. Na úvod. Tomáš má 60 000 korún mesačne, 30 rokov a pracuje ako key account manažer v jednej korporátnej firme v Prahe. Predtým, než sa pozrieme na jeho čísla, si ale musíme niečo vyjasniť. Ako by mala vyzerať ideálna finančná bilancia? Ideálny pomer je 10, 20, 30, 40. Teda 10% odkladáme z čistých mesačných príjmov na krátkodobé rezervy, železnú rezervu a poistenie. 20% investujeme, 30% utrácame za bývanie a 40% utrácame za spotrebu. No a prečo práve takto? Pretože to zaručuje, že máš rezervy na nepredvídateľné situácie, investuješ na budúcnosť a pritom aj utrácaš zdravo. Neplatí to ale pre každý vek. Ak si napríklad po škole máš nižší príjem, ťažšie sa ti sporí 30%, ak si predsa niektoré veci a zážitky aj užiť. Tomáš ale už má 30 rokov a to je ideálny vek sa k tomuto pomeru približovať. Pozrieme sa konkrétne na jeho nutné výdaje, pasíva a srdcovky. Takže najskôr začíname nutnými výdajmi. Utráca 25 000 korún za bývanie 2KK na Proseku v Prahe. Za nájom. Splňuje to našu podmienku ideálnej bilancie 30% z čistého mesačného príjmu. Nesplňuje, priatelia. Je to na hranici približne 41% z jeho mesačných príjmov. Nie je to málo, no úprimne, lacnejšie 2KK na prenájom v Prahe už veľmi nie sú a podobne sa k cenám týmto približuje aj 1KK. Teda bola by varianta prejsť do 1KK bytu do nejakých 20 000 korún. Ale či je to reálne pre neho? 10 000 korún mesačne utráca za jedlo, bežné nákupy, drogériu. Príde mi to v dnešnej dobe OK, počíta do toho aj obedy, supermarkety. 400 korún mesačne utráca za lítačku po Prahe, jasne. 1000 korún mesačne utráca za mobil, to mi príde teda celkom dosť, myslím, že by sa to dalo stiahnuť aspoň o 2-3 stovky. Internet 500 korún mesačne, jasne. Dohromady nejakých 37 000 korún mesačne, čo tvorí 62% z jeho príjmu. Nie je to málo, len za nutné výdaje. Teraz sa pozrieme na pasíva a srdcovky. Najskôr malé vzdelávacie okienko. Čo sú to srdcovky? Srdcovky sú oblasti v našich životoch, ktoré milujeme a ktoré nám prinášajú niečo viac, nejakú hodnotu. Napríklad cestovanie, zdravý životný štýl, vzťahy, služby a podobne. Všetky ostatné výdaje sú len pasíva, za ktoré utrácame zo zvyku, z tlaku okolia, FOMO a nemáme z nich veľký úžitok. Poďme sa pozrieť teda na srdcovky a pasíva u Tomáša. Mesačne utráca za oblečenie 5 000 korún. Na prvý pohľad mi to príde celkom veľa. Je to 60 000 korún za rok. Pokiaľ si kupuje kvalitné oblečenie, tak to predsa vydrží. Pokiaľ ale kupuje stále niečo nové, trendy, tak to nikdy nekončí. Tu vidím priestor na zníženie. Schválne, milí páni, napíšte nám do komentára, koľko utrácate za oblečenie v priemere mesačne vy. Za reštaurácia mesačne utráca 6 000 korún. Tam patria kávičky, ale aj spoločenský život, občas drinky, party, nejaké jedlo k tomu. Často sa stáva, že toto nie sú, priatelia, naše výdaje, ale výdaje, keď chceme udržať krok s našou partiou. A tak ideme a platíme a míňame. V tomto prípade opäť je to až 10% z jeho príjmu. Príde mi to celkom dosť. Darčeky 2000 korún mesačne, to je rozpočítané za rok, pretože za rok to je 24 000. Tomáš nemá priateľku, teda úplne neviem, za aké darčeky vlastne utráca 24 000 za rok. Dovolenky 10 000 korún mesačne. To je celkovo 17% z príjmu. V tomto prípade je to najväčšia položka zo srdcoviek a pasív. A je to 120 000 korún za rok.
čo je 17%. Úprimne je to veľmi veľa. Nemôže si to dovoliť a neodpovedá to príjmu. A preto to ani nie je udržiteľné. Osobne mám jedno pravidlo. Dovolenky do 10% z našich ročných príjmov. Ďalej utráca za predplatné ako Netflix, Spotify, prípadne ďalšie služby na Patreone za 1500 Kč mesačne. Opäť celkom dosť. Suma sumárum, príjem 60 000, výdaje približne 60 000, krásny, vyrovnaný rozpočet. No v osobných financiách nestačí mať len vyrovnaný rozpočet. Chceme prebytkový. A ako vyzerajú jeho úspory aktíva? Stav na bežnom účte 10 000. Železná rezerva 0. Strednodobé rezervy do 5 rokov 0. Dlhodobé akcie 0. A tu, priatelia, začína byť trošku nervózny. Ak totižto podobný trend udrží, nenasporí si na vlastné bývanie, ani na svadbu, vôbec na nič. Je to začarovaný kruh, kde je odkázaný na svoj príjem z práce, nemôže robiť slobodné rozhodnutia pri zmene práce a v podstate vôbec ničom. Pretože vždy bude myslieť na to, že nemá rezervy. Takže rizika, ktoré z toho plynú. Ak príde o prácu, nemá rezervu. Ak bude mať zdravotný problém, neschopnosť, najskôr bude musieť ísť s rodičom, alebo bude musieť riešiť nejakú pôžičku. Celkovo je závislý na svojom mesačnom príjme ako na droge. Čo teraz s tým? Chceme hlavne, aby Tomáš utrácal vedomo. Nie slepo, ako 90% populácie. Áno, mohli by sme mu povedať všetci a napísať do komentárov, vieš čo, to ma neblbni, spor viac a tým by sme ukončili naše video. Chcem ale, aby jeho zmena bola trvalá. A preto pôjdeme dnes hlbšie. Priradíme si teda k jednotlivým výdajom potreby, aby si Tomáš uvedomil, za čo vlastne utráca. Má to ale len jedno pravidlo. Byť k sebe v tomto cvičení čo najviac úprimný. Pripravil som, priatelia, celkovo 11 životných potrieb, do ktorých sa zmestí väčšina výdajových položiek. Pri ich čítaní pozorujte, akú potrebu vám napríklad naplňuje cestovanie. Takže tu máme tieto potreby. Láska, nezávislosť alebo osobný rast, dobrodružstvo alebo zábava, uznanie samého seba alebo okolia, starostlivosť o seba alebo o iných, bezpečie, seba vyjadrenie, pocit, že niekam patrím alebo príslušnosť k niečomu, intimita, relax, únik pred niečím. Áno, priatelia, prakticky za každým svojím výdajom, okrem tých nutných, sa skrýva niektorá z týchto životných potrieb a niekedy je to aj ich kombinácia. Priradili sme teda s Tomášom k jednotlivým výdajom tieto potreby a vyzerá to takto. Oblečenie, tam si priradil potrebu uznania. Reštaurácie, tam si priradil potrebu lásky, zaujímavé. Dárky, tam si priradil potrebu starostlivosti. Dovolenky, to ma zaujímalo naozaj najviac, tu si priradil potrebu intimity. Následne predplatné, to si priradil potrebu relaxu. Prvá otázka na Tomáša, teda, ak sme to vyplnili, je to naozaj tak? Naozaj to predplatné plní potrebu relaxu? Či je to bullshit, ktorý si nahovára? A druhá otázka znie, sme schopní tieto potreby naplniť aj lacnejším spôsobom? Naozaj potrebuje Tomáš utrácať pri príjme 60 000 Kč mesačne, 5 000 Kč za oblečenie mesačne, aby si plnil potrebu uznania? Podobne vybral zaujímavo, že dovolenka pre neho znamená intimitu. Teda, že si tam chodí hľadať partnerku. Na tom nie je nič zlé, ale znova 120 000 za rok. Pamätajte, čo som povedal v úvode. Pri tomto cvičení je potreba byť k sebe čo najviac úprimný. A hlavne pravidlo. Keď už utrácam, OK, ale vedomo a tým pánom potom aj sebavedomo. Tomáš sa rozhodol znížiť jednotlivé výdaje. Oblečenie do konca roku na 2000 Kč mesačne. Má už plný šatník, tak prečo nie? Reštaurácie obmedziť o 2000 Kč mesačne a dovolenky znížiť o 3000 Kč mesačne. Ono v podstate to bola nutnosť, nič inému neostávalo. To je dohromady nejakých 7000 Kč, čo je viac ako 10% z príjmu, ktoré hneď presmeruje na vedľajší separátny bankovný účet, keď mu príde výplata. V ten deň sme nastavili trvalý príkaz. Čiže model 2 bankovných účtov. Potrvá, kým sa mu tam vytvorí rezerva. No po prvých mesiacoch spokojnosť bude rásť, pretože uvidí, že mu tam peniaze pribúdajú. Tomáš je typický príklad toho, keď sa mu zvyšovali po vysokej škole príjmy.
Na škole toho veľa nemal a tak si to chcel konečne užiť. Začal utrácať a s každým príjmom utrácal viac a viac nevedomo. Potreboval si tým prejsť práve touto fázou, no je čas na zmenu. Teraz si na chvíľku spomeň ty. V poslednej dobe, či už to bol výdaj v reštaurácii, bare, útrata za tričko alebo za šaty, kabelku, ktoré potreby si týmito výdajmi plnil. A nemusíme to hneď hodnotiť, či to bolo dobré alebo zlé. Len pozoruj a snaž sa nájsť tú hlavnú potrebu, ktorá definuje jednotlivý výdaj. A tam sa ukrýva poznanie samých seba. Ak sa raz nad tým zamyslíš, utrácanie peňazí už nikdy nebude rovnaké. Môžeš použiť aj pravidlo 5 sekúnd, ktoré znamená, že pred nákupom niečoho väčšieho, drahšieho, otvor vo svojej mysli krabičku prečo a zamysli sa. Hľadám uznanie okolia, alebo utrácam, aby som unikol. Chcem vyjadriť samého seba, alebo verím, že mi to pomôže nájsť lásku, intimitu. Spomeň si na dôvody a jednotlivé potreby. Nejde o to sa haniť, ani si nič vyčítať. Len si zvedomiť svoje peniaze. Príklad, ktorý hovorí za všetko, je fitko. Niekto chodí do fitka sa zoznamovať, niekto naopak sa chce starať o svoje telo. Pre niekoho to zase znamená relax a niekto verí tomu, že mu väčšie svaly pomôžu zvýšiť bezpečnosť, keď bude silnejší a väčší. Rôzne potreby, ale všetci sa stretneme na jednom mieste, zaplatíme rovnakú sumu za permanentku a v položke bežnej finančnej bilancie to všetci máme poznačené ako fitness. Je to akoby sme šli všetci do kina, ale každý na iný film. To, čo popisujem, teda nie je generická rada typu šetri viac. Je to hlbavé a popravde veľa ľuďom to nevyhovuje. Uvedomenie ale dokáže pomôcť k trvalej zmene, nielen k tej dočasnej. Toto, čo popisujem, je totižto finančná bilancia 2.0. Pre viac našich tipov v investovaní, sporení, utrácaní, hypotékach mrknite naše podcasty, Instagram a tak ďalej. Ak chcete a ste odvážni, aby som na budúce zhejtil a vyhodnotil váš rozpočet, posielajte na našu e-mailovú adresu, ktorá je v popisku nižšie, vašu finančnú bilanciu. Dajte nám vedieť, ako sa vám páčilo dnešné video a čo ste si z neho vzali, ako utrácate vy. Prípadne mrknite na naše ďalšie video o osobných financiách alebo kliknite na odber, aby vám už žiadne video neuniklo. A pamätajte, priatelia, kontrolujte svoje peniaze, inak budú peniaze kontrolovať vás. Teším sa na vás opäť niekedy na budúce, dovtedy utrácajte vedomo a sebavedomo. Ahoj!